Ježiš žil v komunite s apoštolmi, ktorých si vyvolil. Ktorých si vyvolil 12, s ktorými celé 3 roky žil. Rozprával. Rozprával, jedol, putoval, chodil. To znamená, to je to, čo bola tá prvá cirkev. Základy prvej cirkvi. Áno, samozrejme, tento štýl Ježišov je a evanjelia o tom rozprávajú, kedy bol sám, kedy vyslovene povedal, že hľadal samotu. Niekedy v niektorých častiach evanjelia je hovorené o tom, že bol s 12, len s 12 apoštolmi. Potom sa niekde hovorí, že bol s učeníkmi, ktorý vieme, že bolo 72. Bol aj so všetkými, s ľuďmi. Potom hľadal aj tú spolu, tu keď vychádzali apoštolskí vonku. Teda jednoducho vidíme, že rôzne formy toho života Ježišovho komunitného boli rôzne. Tú modlitbu Oče náš hovoríme, a to sme opäť pri tej komunite. Nepovedal Oče môj, ale naučil modliť Oče náš. Ty si našim otcom všetky. A sme znovu tam, o čo sme hovorili. Sme spoločenstvo. Do neba ideme spolu. Do pekla ide každý sám. Ako individuum, ako egoista. Do neba idú tí, ktorí sú zbavení toho egoizmu. Toho ja. Sme len my. Spoločne. To neznamená, že strácame nejakú svoju individualitu. Aj pozor. Ale na druhej strane ideme spolu. My všetci. Ja chcem, aby ste boli tiež v nebi. A ja vám záujem na tom. To znamená, viete, ten rozmer nezáleží na iných. Mne ako biskupie musí záležať na iných. Tí ľudia. Nemôžem na nich kývnuť rukou. Ale ten posledný, ktorý možno mi... možno, ak poviem, mám problém s nimi, tak jednoducho s ním, tak tiež mi musí na ňom záležať. Tiež má nesmrteľnú dušu. A ja budem zodpovedný za ňu tiež. O to je to ťažšie pre biskupov. Tak si to uvedomujú na druhej strane. Hej. Veď to nie je nejako, že len to... My budeme tam hore súdení prísnejšie. Viac budem brať. Kto viac dostal, od ňom sa viac bude čakať.